No, dobrý deň, přátelé. Nachádzame sa na Staromestskom námestí A keďže nám niekto sľubol, že nás príde pozrieť, lenže on stále neprišiel pozrieť, tak mu sme chcem... sa rozhodli, Vítaj, Milotka! Že čo? keďže 31. júla bol nejaký špeciálny deň, nejaké to voľco. Nejaký ten sviatok akože, ale niekto si možno myslí, že sme zabudli, lenže my mali veľké plány presne s tebou, takže sme nezabudli. O tom viac o nás. Takže sme sa rozhodli si zablahoželať svojim 22. narodeninám a 22 to fakt. a aj 13. dňom. Aj 13. dňom. 9. A vieš prečo? Pretože isto každý ti blahoželal na svoje narodenie, len to povedzme si pravdu a úplne to absolútne nie je originálne. Absolútne to iné. ti blahoželá, blahoželá, mne je tak, že Blahoprijal. tak, no. Tak ešte stále máš 2 dní, aby si prišiel, potom teda k pozvánku. Áno. A všetko dobré, Miško. Tak, spravíme si teraz seriózne. Nech sa ti darí v živote, nech je z teba novinár, taký riadny a všetko. Tak, Ale poď. Povstal. No a v septembri nejaká akciačka, oktobri? Áno. KO. Dobre, takže my sa s tebou lúčime. Neviem, či vôbec niečo počuješ z toho zvuku, lebo je to obrovský zvuk. Ale ešte raz ti ukážeme Prahu, aby si akože aspoň videl. Akože možno som už bol, ale vieš, prepíname kanál. Čau. Iba panoráma. A na husličke by mal niekto zahrať. Si smrtku, nie? V tej kráske na Pražskom.